chill. You niggas doing way too much, way too man. Way much too much, man. Trying to bite my staff. Konečně jsme se dočkali. První hip-hopový muzikál je tady a pražské divadlo Hybernia ho uvede už 2. června. Jsem to rozdělal podle toho, vlastně, kdo se na čo hodil. Podstatné bylo to pro mě, aby tam byli čo nejlepší herci. To znamená, že ti lidé, kteří hrají v tom představení, jsou činoherně skvělí. Čo sa týka spevu, nie je to až taká kvalita, ako keď muzikály sú speváci, ale pre mňa bolo podstatné, aby príbeh bol dobrý, aby tam bola skvelá činohra. To znamená, že sú tam vynikajúci činoherci. Ja som mal asi 6 castingov, ale doplňoval som v podstate priebežne tých hercov až do začiatku skúškového obdobia. To znamená, že aj som vyhodil kvantum ľudí počas skúšania, aj som zobral ďalších nových. A v súčasnosti ešte stále to obmienam. Měl jsem možnost poprvé dneska vidět vlastně v metru jejich vystoupení a to jsou fenomenální tanečníci, jde vidět, že opravdu vidí, co dělají a patří asi mezi nejlepší. Myslím si, že to je hlavně pro mladší publikum samozřejmě. Je to street a je to Romeo a Julie, to znamená, že je to o lásce a je to o takovém tom životu prostě v té ulici, což je krásný. My išli normálne na casting, kde sme niečo odrepovali a potom nám povedali, že máme dojsť, lebo že sme slabí a že nikto slabší tam nebol, takže boli tomu. Ďaká tomu som tam dostal ja. Sú reperi, ja tancujem a ešte sú speváci, ale to sú väčšinou herci, že sú muzikáloví herci, ktorí teda vedia spievať, tancovať, hýbať sa na javisku a tak. Dostali sme ponuky hrať v Nemecku predstavenia, vo Švajčiarsku a kvanta predstavení hrať vonku. Okolo 100 predstavení, pre nás bolo podstatné ísť sem a ja si myslím, že keďže sme toľko rokov žili naozaj v spoločnom štáte, že to povedomie je spoločné a že ten muzikál je jednoducho dobrý. To nejde o to, že či to je český alebo slovenský, ale je dobrý. A druhá vec je, že to je, myslím, podľa mňa čase prvý súčasný a moderný muzikál. To je náhodou skvělý tahák, jako víš co, na co lidi mají chodit, pořád Lucka Bílá, jakoby ostatní věci, Helena Vondráčková, Jiří Kohn, to jsou veliký jména, jsou to veliký ikony, já neříkám, že ne, ale proč nedát prostor někomu mladýmu, někomu, kdo má úplně jiný prostě směr, jiný cíl a jiný vidění, jakoby. Toto je príbeh ulice, hej, dvaja chlapci z ulice, 2+2 na 2+2 hrá.